No a to sa mi páči na tom, no. vieš, to sa mi na tom páči, že keď človek nemusí a už sa s tým len tak mojká. No. Ešte kypriaci prášok, tie hrozienka tam dám. A hrozienka. A je to. No. Ešte štipka soli. Štipka soli. A mieša sa. A premieša sa to. Dobre. Pečie sa to tak 3/4 hodinku. Závisí aj od toho, či je forma vyššia, nižšia. A pri akej teplote? Teplota 160-170 stupňov a treba to potom vyskúšať ako klasické cesto, či je to upečené. Toto už by malo pomaly aj byť. Ja myslím, že už by to aj Však? bolo. A teraz, keď sa nám to podarí, tak to môžeme aj rovno naliať. Už teraz je to veľmi dobré. Áno, vonia to. Cesto to nie je, je to tvaroh. Je to tvaroh. Čiže už teraz je to maškrta. Šup. Dobre, hotovo. Takže Páči. takto to vyzerá úplne jednoducho. Radosť pozrieť. Áno. Dobre. A vlastne, kým sa to pečie, tých 50 minút, tak ty si tu môžeš... Vlastne máš všetko predpripravené. No jasné, ja si teraz môžem dať kávu, môžeme porozprávať si niečo. Vieš, to je také veľmi také lifestyleové pečenie. Takže je to v pohode. Ja ešte teda idem sa pozrieť, čo robí Emka. Môžeš ísť so mnou. Dievčence, ste takmer hotové. Teraz len budeme čakať, kedy sa to upečie. Takže máme chvíľu času. Teraz tam dám čokoládovú polevu. Áno, nalejeme, no nech sa páči. A niekto, kto chce, si môže dať len práškový cukor, niekto to má rád aj úplne bez. Super. Ešte to niečím ozdobíš, alebo A ešte to ozdobím tými ingredienciami, ktoré sú vnútri, tak navrch dám trochu orechov a vločiek, aby to aj pekne kontrastovalo. Dobre, tak to ešte dorob pekne a ja idem za Emou. Ja by som chcela k tým našim receptom povedať iba toľko, že my máme strašne veľa tradičných receptov, čiže nie sú to nejaké moderné výmysly, také tie light a podobne. Ale vy ste ich inovovali vlastne na light, tie staré recepty našej mamy a tety Olgy sme vlastne inovovali nie na light, ale tak, že sme tam vlastne dávali napríklad namiesto masla, čiže maslový krém, dávali sme tvarohový krém. A robili sme to tak, aby tá pôvodná chuť bola zachovaná. Čiže v tom je ten prínos a čo ja oceňujem, lebo ja som skutočne 20 rokov sladké nejedla. Ja som sa bála prosto. Ja som ten typ, že dám si sladké a okamžite naberám. Čiže teraz už si doprajeme dobroty. Takže takto. Ešte tu máme čučoriedky. Čučoriedky, aj tie tam trochu daj. Áno, niekde ešte musím dať, lebo nejak mi to nevyšlo. Tie si nechaj na ozdobu, aby si mohla dekorovať na tanieri. Tak teraz sa ukázalo, kto je žiak a kto je učiteľ. No jasné. Tak nám je to už jasné od začiatku. Pozerám na porotu. Ale nechcem našepkávať, ale skutočne je to tak, že všetko, čo viem, som sa naučila od nej. Takže pekne ešte vyplň tieto medzierky. Medzierky. A už na to tú želatínu. No, toto ešte chvíľočku, kým to zovrie. A pre mňa osobne napríklad sú tieto nové recepty a tieto sladkosti absolútnym poznaním, dá sa povedať, až takých dobrôt tretej generácie práve preto, že tam idú veci, ktoré všetci dobre poznáme. Tvároh, jablka, ovsené vločky. Ale nevieme si tie ingrediencie predstaviť spolu v takej kombinácii, aby sme mali pocit, že nejeme niečo dietné. To krásne dáno sem na celé takto postupne naleješ. Takže dámy, obidve ste hotové. Super, takže my ideme maškovať. Bravo! Takže pokúšam sa to tak obrazne priniesť, aby som urobila dobrý dojem. Ako máme zvládať? Kamilka, to je samý tvaroh. Toto je dobrota, od ktorej sa nepriberá. Ďakujem, nádherne to vyzerá. A hneď sem 2 kusy. Nech sa páči. Krása. Ešte šubríku. Počkáme ešte na Justina. Nie, jedzte. Aby to nevychladlo. No, áno. A keďže sladké sa vraj preto podáva na záver slaného jedla, lebo je to vraj digestív, trošku sladkého vraj podporuje spaľovanie. Áno. To sa hovorí aj na alkohol, keď sa dá. Aj sa dáva ako digestív práve kvôli tomu. Tak ja som aj ten Takže alkohol k jeme. tomu. Takže dobrú chuť. Ďakujeme pekne, dobrú Ďakujeme. chuť, pani. Mám z toho chutnať. Aké nadýchané, že? To cesto. Je také A to aký tvarok? lahodné. Normálne
normálny tvaroh taký. No. Vyšľahaný. Náš, slovenský. Nevrav. Emano, musím povedať, že na to, že si žiačka a už v pokročilom veku trošku, si sa stala žiačkou, ale úplne úžasné, lebo vieš, niektorý ani mladý človek sa toto nenaučí a ty si sa to od dcery naučila, tak klobúk dolu, gratulujem dcere, že naučila maminku takto úžasne upiec. Je lahodný, je nadýchaný, je veľmi chutný a navyše ešte, keďže je, nemáš rada slovo dietný, ale že sa z neho až tak nepriberie, super. Ja som si veľmi pochutila. Ďakujem pekne. Ďakujem. No pre mňa to pečenie je ako univerzita 3. veku. Nech sa páči, pane. Tak jestli se přibere nebo nepřibere, to uvidíme. Je to výborné, je to jako kézekuchen, jako je ten... Syrový koláč. Syrový koláč, no. Je to pěkně vlhký, dobře se to jí s tím ovocem, je to osvěžující, pěkná věc. Šťavnaté, no. Vypadá to, že... No uvidíme s tú vlačkou a uvidíme, no. No. Dobrý je to. Justin? No tak tu máme Emu mamu a malú Emu. Ja som to tak dal. Malá Ema, mama Ema. Ema má mamu. Ema má mamu, lama má mamu, to sme sa učili. Ale ten zákusok je fakt fajnový. Má takú chuť leta. Ten tvaroh je tam jemný. Nie je to moc sladké, čo mi práve vyhovuje. Tá želatinka na povrchu urobila nielen peknú takú lesklú, dizajnerskú, neviem čo, ale zároveň to aj chutí. Tak, čiže tu bude veľký boj dneska, ja to cítim tak. A neviem, ďakujeme, niekomu zuby vypadli. Ale čo som chcel povedať je, že niekedy žiaci prerastú učiteľov a to uvidíme. Takže ďakujeme pekne a tešíme sa na recept Emkin. Ďakujem. Ďakujem. Táto zaujímavo naaranžovala však Emka. Nenadarmo študovala v tej Viedni. Ja som si dala záležať, aby bolo vidno, z čoho to celé je. Nechcela som klamať. S tým, že komu by napríklad to bolo suché, môže si aj ten jogurt, ktorý je vnútri, môže si do toho namočiť. Ďakujeme pekne. Dobrú chuť. Pani? No ja si to namočím do toho jogurtu. Tak aj ja. Ozaj, keď človek aj potrebuje možno kvôli nejakej chorobe, alebo aby sa lepšie cítil, si upiec niečo sladké, pretože má na to chuť, tak by som mu to určite doporučovala. Je to veľmi zaujímavé, MK, a ďakujem veľmi pekne. Pochutila som si. Ďakujem. Ja zas naopak od tebe, ja tam cítim jenom vločky. A mne osobne je to tak zdravotní, že vôbec tak zdravé nechcú byť. Veľmi sa mi ľúbi, že ten zákusok je taký kalifornský, to znamená, že my nevieme, či jeme zákusok, bo nie je moc sladký. A ďalšia vec je, že tie vločky tomu dodajú takú orieškovú chuť. Je to také nadýchané a mám pocit, že toto by sa veľmi dobre predávalo ako taký zdravotný zákusok. No to sa nesmete, to myslím v dobrom. Na predpis. A keďže ja každému prajem veľa zdravia a niekedy, jak som povedal, že tí žiaci prekonajú tých učiteľov, tak mama u mňa vyhrala, nehnevaj sa. Takže jeden bod patrí Eme. Ale neplač. Pavle. Mne to opravdu, jak ty si to řekl, to je určitě aj kaloricky zajímavá věc tohle, jo? A je to i pro střevo, je to výborný, se začne hejbat střevo. Je to super, jo? Ale ten od Emy starší, ten käsekuchen, to bylo tvarohový, to bylo super, to bylo vlhký, pěkný, to ovoce tam, já dávám. Takže druhý bod patrí Eme. No, tým pádom je víťaz jasný, ale ja by som predsa len ešte chcela dodať k Emke, že sa mi veľmi páčilo
celá príprava, akú robila, dokonca aj tá naaranžovanosť na tom tanieri je veľmi zaujímavá tým, že dala najavo všetko, čo v tom koláči je. Tak aj keď je už rozhodnuté, tak každopádne ja dávam bod M-ke, pretože vlastne mamu naučila urobiť skvelý koláč a ona to vie tiež veľmi dobre. Takže víťaz je jasný, stáva sa ním Ema. Všetci dnešní duelanti získavajú užitočné novinky do kuchyne od spoločnosti Tescoma. Tak, krásny duel máme za sebou a víťazom sa stáva Ema Tekéliová mama. Tuto varešku, pardon. Takže blahoželáme, Ema. Sa páči. Tu máme od vás ešte pozornosť od našich sponzorov. Nech sa páči, Ema. Nech sa páči. Nech sa páči. S vami, milí naši maškrtníci, sa lúčim tiež. Určite recepty týchto krásnych dám vyskúšajte, neobanujete a vraj ani nepriberiete. O týždeň sa na vás teším opäť s mojimi hostiami. Navaríme niečo echt slovenské. Dovidenia, priatelia. Ema, gratulujem a ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujeme. Vychutnajte si skvelú atmosféru pri nakrúcaní tajomstiev mojej kuchyne a získajte koreniny od spoločnosti Mespoma.